Po úspešnom reštarte predaja slovenskej jahňaciny prichádza ministerstvo pôdohospodárstva a rozvoja vidieka s ďalším ambicióznym projektom, tentoraz zameraným na podporu predaja slovenskej diviny. Sme presvedčení, že tak ako pri tej jahňacine, aj pri našej divine môžeme ponúknuť kvalitné mäso, ktoré má veľmi dobré nutričné vlastnosti. Má množstvo vitamínov, minerálnych látok, tých vzácnych masných omega kyselín, ktoré sú potrebné pre naše zdravie. Mäso, ktoré podporuje imunitu. Delikatesa z lesa by mala spojiť slovenských spracovateľov diviny, poľovníkov a obchodníkov. Ročne skonzumuje priemerný Slovák asi 63 kg mäsa. Čo myslíte, koľko z toho tvorí divina? Odpoveď vám prezradíme na konci reportáže. Divina pochádza zo zvierat, ktoré žijú voľne v prírode. To je zásadná charakteristika diviny. Divina obsahuje nižší obsah tuku, nižší obsah cholesterolu. Oproti priemyselne chovaným zvieratám a domácim zvieratám obsahuje vyšší podiel bielkovín, minerálov, ako je fosfor, železo, vápnik, draslík a vyšší podiel vitamínu, predovšetkým rady B. Poľovníci prednedávnom spustili aj aplikáciu na predaj diviny v koži. Slovenská poľovnícka komora má vďaka štátnej veterinárnej a potravinovej správe vyškolené osoby, ktoré prezerajú túto divinu, hej, teda hneď po ulovení. A každý ten kus je označený značkou, na ktorej je vyznačený dátum, kedy bola ulovená. Takže v podstate spotrebiteľ si môže podľa týchto dokladov zistiť, v ktorej lokalite, v akom dátume tá divina bola ulovená, že je teda 100% ulovená legálnym spôsobom. Už na predvianočnom trhu by sa na pultoch mala objaviť divina, a to v niektorých obchodných reťazcoch. Na ten celoročný predaj sa takéto mäso predáva skôr mrazené, a chladené sa predáva v akciovom predaji systémom in-out, čiže naskladnem obrovský počet suroviny a jednorazovo ju v nejakej špeciálnej akcii pre zákazníka predám. A takto v podstate aj sa edukuje a učí ten zákazník alebo ten spotrebiteľ, aby si našiel cestu k takýmto kvalitným druhom mesa. Ten trh s divinou prakticky na Slovensku neexistoval alebo existoval vo veľmi malom rozsahu, pretože dostávali sa k nám sortimenty zo zahraničia, z farmových chovov, a teraz bolo prioritou ministerstva dať do spolupráce všetky zainteresované strany, najmä Slovenskú poľovnícku komoru, štátnu veterinárnu a potravinovú správu, Slovenské ministerstvo pôdohospodárstva. Za tým všetkým je zámer kvalitne spravovať krajinu a dávať možnosť kúpy sortimentov bežnému spotrebiteľovi alebo obyvateľom. Občania v Topolčiankách alebo v Banskej Bystrici majú už teraz delikatesy z lesa na dosah, a to v lesníckych špecializovaných predajniach. Po zapojení všetkých obchodných reťazcov i menších obchodov sa tak divina môže dostať na stôl v každej domácnosti. Keďže vieme, že zveriny je v našich lesoch pomerne veľa, a vieme, že náš zákazník dostával ponuku mnohokrát prekvapivú, tak ako to už aj dnes zaznelo, z Nového Zélandu, z mnohých krajín, kde možno ani nie sme presvedčení o kvalite. Možno, že niekedy si myslíme, že naozaj už len tá dĺžka dopravy môže spôsobiť nejaké problémy. No prečo neurobiť ten krátky reťazec, keď slovenské hory ponúkajú dostatok zveriny? A naozaj treba oceniť, že tá spolupráca poľovníkov, lesníkov, spracovateľov, obchodníkov vyústila pod hlavičkou ministerstva k tomu, že produkcia zo slovenských polí, lesov, lúk a hájov bude stále viac a viac oceňovaná, pretože je na to dôvod. Je dobrá a naozaj kvalitná. V úvode reportáže sme povedali, že priemerný Slovák skonzumuje za jeden rok 63 kg mäsa. A pýtali sme sa vás, koľko z toho tvorí divina. A odpoveď znie, niečo viac ako 1 kg.